Stánkovú šťavnatú krkovičku či kuracinku z jarmoku asi poznáš. Biele pečivo, horčica, ugrilované mäso, cibuľa a ja mám rád ešte aj kyslú uhorku. Poďme si ju pripraviť a ani ťa to nebude veľa stáť. Bravčovú krkovičku som si bol kúpiť v Lidli a rovnako tak aj čerstvú zeleninu. Bravčovú krkovičku si nakráje na plátky a vlož ju na noc do chladničky do roztoku z 1 litra vody a 50 g soli. Ak si chceš pripraviť aj domáce pečivo, tak si do misky nasyp hladkú múku, vmiešaj soľ, urob jamku, pridaj droždie, cukor, trochu vody a na 10 minút zakry. Hotový kvások zalej zvyšnou vodou a začni miesiť. Počas miesenia k cestu nalej bravčovú masť a následne ho nechaj nakysnúť. Nakrájaj si cibuľu a orestuj si ju z prúdka na bravčovej masti. Nakysnuté cesto rozdeľ na 120 gramové časti, z ktorých vyformuj valčeky. Tie zakrý a nechaj 20 minút podkysnúť. Daj si zovrieť vodu, do ktorej nasyp sódu bikarbónu. Cesto v nej povar 15 sekúnd z každej strany a polož na papier na pečenie. Posyp sezamom a šup do rúry na 180 stupňov na 20 minút. Zatiaľ vyber z chladničky krkovičku a dôkladne ju osúš. V miske si zmiešaj horčicu so sušeným cesnakom a potri ňou mäso, ktoré polož na rozpálený grill. Tvojou úlohou je vyjadriť do cieli 75 stupňov. Hotové pečivo už len prekroj, naplň a máš hotovo.